Zajtra môže byť Moskva oslavná pre teba, jak to vnímaš? Tak ja si myslím, že bude oslavná. No to si nevím, ale problém. Nejdeš tam so strachom, že možno tretie zranenie. Už si na to zabudol. Nie, že rozprávajú všetci ostatní, len ja nie, čiže ako... Tam len vystále tribúny, čiže ja som v tomto smere v pohode. Si úplne v poriadku? Pripravili nastúpiť? No, jasné, ja som v pohode. 3 zápasy, 3 meč mali pre Slovan, hneď aj teda prvý Spartak. S tým jediným superom ste vyhrali doma. Donetskom aj z Rigou ste prehrali, takže... My ideme do každého zápasu, ktoré chcem vyhrať a myslím si, že budeme dodržiať tie pokyny, čo nám trénér dá, budeme trpezliví, tak by sa nám to malo podariť už v tom prvom zápase. Spíte na hoteli netradične so Spartakom Moskva, čo nebýva zvykom, neviem, či o tom vieš. Neviem, tak ak som mal v ráni ten bok, tak ja som spal na hoteli, kde som vlastne z okna som videl štadión, čiže nás tam už bol, takže neviem, pohode, no. Teraz odchádza v Moskvi asi z úsmevom na tvári a nie z rámi. No, jasné, myslím si, že keď sa nám to podarí, tak vyčarujú sa o sebe a mám to aj pohode.